Správy televízie Severka. Pri práci vraj človek zabudne na problémy a starosti. A ani tradičné remeslo nie je na zahodenie. Ženy z azylového domu v Rajci sa učia tkať na krosnách. Chránená dielňa je v Rajeckom regióne známa predovšetkým výrobou medovníkov, avšak krajčírska dielňa organizácie Áno pre život taktiež nezaostáva. Tkať koberce na takýchto krosnách si hocikto dovoliť nemôže. Ja si veľmi dobre pamätám, keď sme boli za pánom majstrom, výrobcom týchto krosien v Malatinej na Orave, takej nádhernej dedinke Malatina, a vytvoril nám, urobil nám takéto malé krosná, ktoré sa kdekade do akýkoľvek miestnosti obchajú, pretože my sme možno to skôr taký, ja som napríklad z histórie alebo zo svojho detstva videla krosná na celú miestnosť. Takže tieto sa nám veľmi, veľmi páčia. Krajčírska dielňa s krosnami je dôkazom, že tradičné remeslo v Rajci ešte nevymrelo. Ženy sú pri práci na krosnách pod odborným dohľadom. Majú svojho odborného lektora, ktorý prichádza s nimi práve aj do týchto dielničiek, takže stará sa o prípravu práce alebo z materiálu, že všetko pripraví, čo budú robiť, a učí ich. Ťažké chvíle sa ženy z azylového domu snažia prekonať aj takouto prácou. Vidno, že sú také sebavedomejšie, akoby oddychnutejšie, akoby získali nadhľad na svoju situáciu, pretože tieto ženy zrazu sa venovali chvíľu sami sebe. A to je v ich živote, kedy sa starajú o deti, výnimočnými chvíľkami. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.